Takže čaute, tu je Stalker a vítajte pri dodatočnom videu na Dire Tide, ktoré sme si ukázali v minulom videi. To je Total Dire Tide event na Halloween a pri halloweenskom evente dostávame esencie a esencie a takéto recepty. Ešte môžeme zostaviť vajíčko, ale to moc není. To není moc obvyklé. A na čo sú tieto esencie? Musíte mať jednu esenciu Exort, jednu esenciu Vex a jednu Quas, 3 esencie a jeden recept. Recept je, že môžete dostať to je jedno aký item, random, mythical, immortal alebo common. A toto je môže iba common z 3 common vecí, to je úplná blbosť. A toto je na odrobenie vajíčka, ktoré ja nemám. Ak ho dostanem, tak vám to ukážem. Takže ideme craftiť. Crafting. Takže dáme toto. Ukážem vám 3. Tak. Áno, chcem pokračovať. A dostali sme krknalinu, ktorý som už raz mal. A recept. To je celkom dobré, takže vyhrali sme recept naviac. Čo nie je vôbec zlé. Takže si ho odložím. To je dobré. A ideme ďalej craftiť. To je tiež random item. No! To je nejaký uncommon zrušiť. No čo je toto? Aha, to je random rare item. Tak to je tiež nejaký špeciálny. 4 uncommon veci. Jedna Commander Facing. To dolné, to Dead Mantle, to je na Anti-Mage sa mi zdá, ale to je teraz jedno. My ideme robiť tie normálne. Takže ďalšie. Aj to. Continue. A vyjde nám Slárka čapica, ktorú už mám. Keby niečo, Slárk je moja obľúbená postava. Tu už ja raz mám. Je common. Takže nič moc zatiaľ. Nevadí. Vytradujeme s nejakým. Použiť. Áno, pokračujeme. No, teraz niečo dobré musíme dostať. Aj to už mám. Takže veľmi dobré. Dostali sme common svitok, čo je ten blbý. Takže dneska sa kraftovanie nezdarilo. Vidíte, že už raz mám tento No Man's Guard. Mám celý set vlastne No Man's Guard na Anti-Mage. Anti-Mage je tiež jedna z obľúbených postav. Toto je tiež 4 common veci, jedno random common item. To je taký ten o ničom. No a my sme všetky recepty. A ideme si ešte ukázať, čo som vyhral. Teda vyhrali sme krknalinu. Musím si to ukázať. To nie je zlé, som už mal, som to vymenil. Slárk čapicu, ktorú už mám. Taká šutovka, čiže to je. A ešte No Man's Guard, vlastne na ruky takéto bolesti. Keďže chcete vidieť celý set, tak ja ho mám tuto. To vyzerá celý set na Anti-Mage. A to je všetko, čo sme vyhrali, takže tieto dve veci si dáme sem. No, kebyže niekto chcete tieto dva itemy, tak mi napíšte do komentáru, že chcem item na Slárka alebo Anti-Mage, a keď chcete, ja vám ich tradem za nejakú bára, akú blbosť. Takže to je asi tak všetko a čaute.